si pre začiatkom videa by som chcel povedať, že je tu šanca. Choďte do popisku, bude tam otázka. Odpovedzte na ňu, hoci kde, len nie do komentu. A odpovedzte mi na tú otázku samozrejme. A môžete získať dvojtýždenný giveaway. V dnešnom prípade je to herná myška Dudy Mouse 2. Je to možno v pohomiška, neskúšal som ju. Takže kto ju dostane na 2 týždne samozrejme, vraciate mi to potom späť. Samozrejme, ja sa vám tu podpíšem, pretože všetci, čo budete vyhrávať túto giveaway myšku, tak nech viete, že to máte odo mňa na 2 týždne. A dúfam, že si užije ten výherca, kto ju vyhrá. Takže jo, užite si videjko samozrejme. Čau čau, tu Atom, ja vás vítam u dnešného videa. Dneska je to special, lebo je tu s nami aj pán Loko. Čau. Čaute! A aj preto, pretože dneska robíme aj v týchto šmolkovských skinoch. Bol to nápad Loka, keby dačo. A je to aj špeciál za 40 a 30 subov. 30 na YouTube a 40 na Instagrame. Ďakujem fakt. Toho som sa nevedel dočkať, kedy už konečne vyjde tento špeciál, pretože chcel som si oddychnúť, hej. Viete, koľko námahy nám dalo vyrobiť ten film? Takže som si chcel dať oddych. No ale už po dlhej dobe sme tu zase, my dvaja, pán Damat. A dneska si zahráme Bed Wars ešte. A... Jej, ty si mi dal ďalší nápad. Takže ľudia, na mojom videu, ktorým bude možno skôr ako atomové, bude, čo? Budeme patamatovia! Ja budem pat a ty budeš mat. Len chcem by som povedať, že toto video vyjde skôr než Lokové, pretože už mám termín. Každú sobotu a každý útorok budú vychádzať videá. Pretože ste si to tak zvolili na Instagrame. OK, obrním postelca. Vieš, prečo sme nemohli ísť klasické? Ja tieto nejako veľmi nemám rád. No a toto sú aké akože Bed Warsy? Povedz mi, špeciálne. Áno, pretože ako... Neviem prečo, ale sa mi zdajú, že nie sú normálne. Ja aj viem prečo, lebo ja som zvyknutý, že ako bronzy berám tuto u nás, potom železo v strede medzi stredom a naším ostrovom a zlato zbieram úplne v strede, vieš? Tak som zvyknutý. Hej, to rozumiem, to sú také tie už. No tie už pomaly ani nebudú Bed Warsy. Ešte dobre, že sú na SGčkách, ale tak. Tam skoro nikto nehrá. Ježišmaria, ku nám sa stávajú, ty si to všimol? Nie, pretože som v strede. Ale veľmi by ma zaujímalo, že kde sa spawnujú diamant. Tiež v strede. A už viem. Aj emeraldy. Emeraldy. Diamanty. Diamanty sú na bočných ostrovčekoch. No tak to viem. A emeraldy sú v strede. A nezískal som nič, pretože tam bol typek, ale zdrhal mi furt. Pozor. Šmálko! Taťka Šmoula, dávaj pozor! Útočí na nás! Taťko Šmoulo! Kulišáček! Kulišák! Nie! Ne! Ó, bože! Easy! Takto hrajú praví... Vyhrali sme! Takto hrajú praví profesionáli. Šmoukovia, áno, šmoukovia. Mňa odpachne TNTčko niekde do pekla. No, to aj mňa. Aha, je tu Optimus. Čo? Je tu Optimus. Kde? Tak je tu bol, ja som ho videl. Pozri si, keď tak... Musíme si na ňo dávať pozor. Šmolkovia nie sú dostatočne silní na... Ježiši, rytmusa.
Ináč, daj mi zlato, ja potrebujem zlato. Hlavne. Však ja som ti skoro ani jedno nezobral, ale tá dobré. Ja potrebujem iba jedno, aby som obrnil postel. Na. No, konečne. Ináč, ten film mal fakt veľký úspech. 48 zhliadnutí za týždeň. Ako haló. Gratulujem vám. Konečne ste dačo dokázali. Takéto je špeciály. Zatiaľ sme ešte aj nezačali, no, pracovať na mape, takže som zvedavý, že aký budú ohlasy, že či chcete ďalší diel, alebo nie. Lebo to, čo sme tam stavali, nám to netrvalo len 5 minút. Presne tak, ale asi to budú chcieť, ale ako tak už rozmýšľam, tak už to bude mať úplne iný dej. Už viem aj, čo sa to bude týkať. Ja mám nejaký darček. Ja viem toho, choď odnes obchodníkovi a dostaneš peniaze. Potrebujem jeden diamant. Tá príď ku mne, mám 3. Čo si to povedal? Že mám 3. No dobre, ale tak ty mi môžeš dať, lebo za tie knižky, vieš, to iba tým upgrady a ja idem kúpiť alarm trap. Už netreba. Čo? Už netreba. OK. Ježiš, tam. Týpek. Takže už nám netreba tým upgrady, ako tak pozerám. Už len prežiť. To je jediné. Áno. To je jediné jedinúčke a už budeme dead. Prečo? Pozri sa. Toto je... Ja už viem! Toto je to zabugované. Kde si? Hej! Blázon jeden. Zatiaľ poviem. Pomôž mi. Ja tu lietam. On ma nevidí. Ježiši, ty si kde? Nie! Skoč! Skoč! No, a kam asi? Ja tu šmolko. Mohli sme presne modrá farbička. No už umri aj ty. Prečo však ho môžeš zabiť, ne? Môžeš, ale to... Ježišmarie. Ďalšia dobrá hra, my sme fakt profesionáli. To boli dve rozohrávacie hry. Presne, vieš. Tak, my nie sme ako ostatní, že potrebujeme len jednu, my potrebujeme až dve. Pretože praví profesionáli potrebujú dve, nie len jednu, hej. Keby radšej. Hlavne šmolkovia. Presne tak. Až pred začiatkom. Daj mi zlato. Počkaj, však ale to je na itemy, nedám. Ale mne to treba na obrnej postele ty. A mne na meč. Nie, nič. A kde ostatné zlato nemáš? Ja mám 3 zlata len. Jedno mi hoď. Ja. OK, tak asi budem mať mŕtvú posteľ. A dobre, už nič. Ty čo robíš? Ja to naschvál, ja som to chcel spraviť. Ja tu obrňujem posteľ. Ježiš, tak tu bude dvoj vrstva, no. Ešte máš? OK. Mhm. Povedz, kedy už nie. Už nie. Počkaj. Už nie. OK. Ježiš, my sme rúžoví šmolkovia. Prosím, odpoj ma, bugol som sa. Počkaj, naspravím tu niečo z VIP. Takéto hocik to nemá, čo? To, vieš, to môžem mať iba my. Nie, to môžeš mať iba ty. Hej, to si môžem ja dovoliť.
OK, ja už sajdem stavať na stred, lebo ak vidím atom je niekde v nebi. Jakže? Ináč. No. Že ľudia sa ma na Instagrame pýtali, že či toto. Že kedy bude ďalší diel War of Mobs. Neviem povedať, pretože poprvé už som aj zabudol, že u koho má byť teraz video. Takže potrebujem si to pripomínať. No a ďalšia vec, ako... Už to môžeme spraviť. Ježiši Maria, ale to není normálne. Hej, haló. Keď ho nezabiješ, to mi z teba porazí. OK, zabil som ho. A máš tie diamanty? Hej. No tak daj, lebo ja idem, ja musím niečo spraviť. Počkaj, ale už tu ide tento typek. Robiť rýchle, rýchle. To je darmo, ale dávaj na ňo pozornosť. Páď už! A nerieš. Ježiš, to je noob. No poď sem, dám ti tie. Idem. No, ďakujem. Takže, kúpime, že alarm. Ja tu robím pevnosť bojard, OK. Sice som hovoril, okay, že nebudem v mojom videu robiť, ale... ľahké zábrany môžem. Tieto biely ma začínajú štvať, tak ja ich idem zničiť. No tak poď. OK. Máš? Ma... ty si ale... Choď rýchle, tam už idú. Som ich videl. Šmolkovia do útoku. Útok! Hej, pomôž mi, ide na šmolko! Ja som im dal toľko životov dole teraz. Aha, hlavne, že jeden mal ešte full. Nemal full, možno mal, mal nejaký regeneration. Nejakých 15 určite mal. Nenávidím tieto cesty, čo sú do kryva. Vidno to na tebe. Sú tam či nie? Poďme ich zrašovať. Útočí na nich červený. OK, počkaj. Hneď, čo si odložím svoj darček. Už idem. Čo? Ešte žiješ? Ja žijem. OK, tak idem. Už nemajú postel. Aha. Lol. Idem za tebou. Nie, strašná, ja som spadol. Super. A my sme aký? My sme rúžovní. Áno. My vyhráme to. My to vyhráme. Tak ešte nemáme postavanú cestu do stredu, takže hej. Ale nie, bež si, pozri, my sme iba toto. Dve týmy sme, no vlastne tri, ale z jedného toto. No hej. Tým už je zničen, má zničenú túto posteľ. Má zabol. Watch dog. OK. Takže ďalší ban odo mňa. Nice. Jej vyhodil Iron Sword. Čože? Instantovaný. Čakaj. Obraňuj ma. Obraňuj ma, dobre? No. Ja už mám tiež Iron Sword. Kupujem si kromp, kupujem si nožnice. No. Môžeme ísť. Kde si? Ja v strede. Čo si v strede? Že by konečne naša prvá výhra? Možno, hej. A však, nie že na, konečne. Však boli rozohrievačky doteraz. Ja, hej, doma.
OK, ďalší darček, až dve. Ja mám 4 darčeky, ale to iba command gift. Utačie na nás! Kde si? What? Utočia na nás, ale nevadí. Budeš skoro doma? No, nebudem. No, sme tady dead. OK. Takže sme prehrali, lebo ja už som umrel, ale idem pozerať ako má. Profesionálny hráč, hej. To čo je ináč? What? What? Nie! Nahaj ma! Pozor! Nice! Sme fakt dobrý tým, poviem ti. Mhm. Mohli sme to dať, lenže sme nedávali pozor na náš postav. Mhm. Ináč ľudia, píšte do komentu, kto má krajší skin. Že ja. No, nafetovaný šmolko. A samozrejme ešte chcem povedať, ak som nepovedal, že v dnešnom videu je aj giveaway o myšku. 2 týždne máte na úpravu, potom ju musíte vrátiť, ak nie, platíte 23 eur. A... Čo? Áno, Loko, pochopíš to, keď si to pustíš znova potom. Nepočul som ťa teraz. To sa netýka teba, to sa týka divákov, dobre? Ale ja môžem vyhrať, ne? Môžeš. Na tom často vyhrať hocikto. No. Ale keď mám pro gaming myšku a serom na to. Že, ale chcem ju. Proste chcem ju, pridaj mi nejakému Tigalanovi za toto nevru. Čo je? Nemáme posteľ. Nie posteľ. No už ju nemáme! Aha. A teraz ma zhodil, žltý. Pomstím sa im, možno. Neviem, asi. Ježiši Maria. Jeden. Takže nie. No, kde som to skončil? Aha. Je tu giveaway dvojtýždena na myšku hernu. Nepíšte do komentu správne odpovede, lebo otázka je v popisku videa. Píšte mi to buď na Gmail, buď do Instagramu. Ale rozhodne nie do komentu, lebo vám to môže niekto skopírovať. Tu odpoveď môže to tiež napísať. A ja keď si nevšimnem náhodou, že kto keby skôr to napísal, tak môže to vyhrať ten nepravý. Takže bol by som rád, keby ste to nedávali do komentu. Ďakujem. Samozrejme, ešte raz, iba na 2 týždne. Ak nie, platíte 2... Nie, 37 eur, či 34... Koľko? Nie. 23 eur, hej, to je tak. Na 2 týždne, ty si v pohode, ty pošleš normálne Čechovi na 2 týždne a tam prejde 1 týždeň, ty kokos. A už iba týždeň to bude mať a potom naspäť. Ale nie, ty si to trošku nepochopil. Ja to donesiem ručne, až keď to dostane do rúk, tak to môže toto. Až keď to z mojich rúk dostane, tak to vracia o 2 týždne. Super. Ale len som hovoril, ak nie, tak platíš 23 eur, ak to poškodíš 23 eur, ak to už vôbec nebude fungovať 23 eur. No tak ty dobrý, robíš giveaway o myšku, ale že nemôže sa poškodiť. No tak nie, pretože giveaway bude každé 2 týždne pravdepodobne. Možno. Práve si dobrý. No tak čo, 2 týždne ju dostane jeden človek. Dostane ju naspäť, prejde týždeň a zase ďalšia giveaway.
Logika. No. Proste ja tú myšku chcem dostať naspäť, hej, pretože giveaway je o tom, že to iba požičiam, nie že to dostane. Vieš čo smutné? No. Už nemám pripravenú storku na video. Ideme na červených, majú to iba zo skla. To je jedno. Však preto sa pýtam, či ideme na červených. Taky, taky, áno. No ja som zvedavý, ak ich vyfajtíš. No, už sa stalo. Uh-huh. A táto červená húbka už beží niekde. Doša, oha, oho, epic. Dobre, už sme jeden tým vyradili. Uh-huh. Takže vidíte, že nie sme nubáci. Presne tá. Ale ružoví idú nekam do neba. Ako tak pozerám. Aj bieli. Ale ľudia, nebojte sa, na budúce video u Atoma si pripravím storku. Dobre. To bude proste furt, hej, tak. Mm-hmm. Loko sa mi točí, musí si pripraviť storku, ak nie, tak je to zlé. Samozrejme nie dneska. Mm-hmm. Samozrejme nie dneska, dneska som rád. Nemám na storku. Dneska to neplatí. Hej, hej. A ja idem sa hrať Bridge Builders. Nevadí. A ty si sa odpojil, či čo? Nie. Tak ak ma nájdeš, tak uvidíš. Ja aj tak to myslíš. Ja som si myslel, že normálne ideš na revin site. Ježi, čau, idem hrať. Kašlem na video, kašlem na bedvoru. Né. What? Aha. Už, ja už som sa zlakol, že kto tu je. Bože. Nestraš ma. Bielý útočí. Nie, ide domov. Hej? Mhm. Nie, nechaj mi iron. My iron. Chcem si kúpiť dôležité veci. Základu prežitia. Samozrejme, pokiaľ sa nám zatiaľ video páči, dajte like. Ja sa obávam, že sme príliš otvorení. Oni majú posteľ obrnenú z obsidianu a korily. Ako haló, nie, nemôžu mať. Mhm. Nie, nemôžu, to nedáva zmysel, však len pred chvíľou začala hra. A tom... No? Toto sú bedvorsky. Iné. Aha. No vlastne sú to bedvorsky, ale tak prosím bedvors. Nový bridge, vitaj. Ja asi keď už začneš stavať tieto bridge, tak asi už vypnem video, lebo koho by to bavilo pozerať teba, ako staviaš. Ale ne, ja už som prestal, ja som len dva. Bolo sa, že zamral? Žltý nie sú, okej. Zelený už tiež nie sú. Modrý sú, aha. Mňa to vrátilo naspäť, lol. No poď, ideme na nich. Jaj. To je prvý. Nejdem. Mm-hmm. Ah!
Okej. Zniš to. Oh, ježiš, nič. Ja to neviem zničiť. Nie. Ježiš. Jakže si to nejedel? Mal si kopu času. Kopu. Ty si to byli ono, ne? Áno. Čas si mal, to je hlavné. Hlavný je čas, nič viac. Nemal. Mal si ho, neklam. Nemal. Klameš mi. Ty neklam. Neklam už. A ty neklam divákom. A o čom? Dále, že som mal čas. No tak mal si 20 sekundový. Nemal. Ba, mal si minimálny, úplne že minimálny, nejaké 500 si mal určite. Mal som... Vieš koľko? 2 sekundy života. No vidíš, stačilo úplne na zničenie. Stačí, to je v pohode. Nemáme obsidian? Mm-mm. Za koľko je vlastne obsidian? Ja neviem. Aj. Čo? What the fuck? Poď. Ja prísahám Bohu, že som tu videl typka. Ja... Nemáme postel. Ja som vedel. A ešte k tomu Rus. Vidíš. Takže už sa môžeme zaoberať len na len mústvo. Nech aspoň to je na mape. Nie. Ide sem typek. Okej. Čo? Už? Koľko sme dali výhry? Nula? Nie, dali sme 5 výhier. Takže znova video, že s názvom Znova bez výhry? Super. Už sa teším. Mhm. Ale ne, názov bude inší. A... Tešte sa na dvojtýždňovú giveaway. Samozrejme, tí, čo bývate nie blízko okresu Rožňava, tak napíšte mi svoju adresu domu. A keď vám to dojde, tak mi napíšte, hej. Tým ľuďom, čo bývajú ďalej, niekde na úplnej strane Slovenska, dávam mesiac, alebo dva, ne, dám vám na to 2 mesiace. Atom. Aby ste mali tú myšku, pretože neverím pošte. Atom, počúvaj ma. No. Teraz povedz otázku divákom, lebo niektorí sú takí, že si neprečítajú túto, čo to? Otázku. A potom bude možno iba jeden výher, sa chápeš? Presne o to ide, lebo tí ľudia si majú vôbec všimnúť, hej, tú otázku. Ak si ju nepozrú, mne je to jedno. Aspoň ľahšie bude losovanie potom vyhercu, vieš. Je to a... cez, čo budeš losovať, vole. No, aj podľa toho, to či tá otázka je správna a či odpoveď je správna, aj podľa toho, že kedy ju poslal, vieš. Takže keď Takže dajme príklad si, že ju poslal napríklad, dajme tomu 5. januára, ale otázka je zle, tak nedostane. Ale keď dajme tomu, že poslal 31. ale je dobre, tak dostane knižku, vieš? Rozumiem. Už chápeš? Hej, ale keď niekto napíše, dobre, rozumiem. Len ešte... A to budeš mi povedať odpoveď potom za videom. Nie, to som ešte tiež práve chcel, že túto otázku či odpoveď nenájdeš na internete.
Ne? Ne, pretože nechcem, aby podvádzali, ale zistili si to nejako inšou formou a nielen, že naťukajú a hotovo. Takže... No, ja som zvedavý na tú otázku, akože... A otázku nepoviem, pretože ešte si ju musím najprv aj vymyslieť, vieš. Vymyslieť. Pretože ako ja mám kopu otázok, hej, čo by som mohol položiť, ale to sú také, že len to vydám a už 10 tam napíšu odpoveď. Hej, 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 počkaj, takto. Ľudia, urobím internetovú stránku, natočím video, pôjdete sa pozrieť, kliknete na webovú stránku a tam bude všetko atomový. A keď tam bude, keď bude nejaká otázka o ňom, tak tak si pozrite stránku proste. Jasné, to určite tak funguje. Dobre, to, dobre, dobre. To určite tak funguje. Máš pravdu. Bohužiaľ, tá otázka není nikde zverejnená. Možno sa to týka mňa, možno nie. Možno sa to týka YouTube channelu, možno sa to týka vlakového života. Kto vie? Mojho života? To čo si ty? Som povedal, že kto vie? Uvidíte. Ja vás najprv teraz idem spliesť a potom vám dám tú otázku. No ja sa ťa chcem teraz niečo opýtať, že ja o tom viem niečo alebo nie? Prakticky áno, ale možno ani nie. Tak to som zvedavý. Ale jedno viem určite, že podľa mňa sa kopu ľudí pri niektorých otázkach zmýli, pretože tie otázky budú fakt klamné. Aha, počkaj, to je... Hej. Hej. Tam není posil. Aha, okej. Okay. No, tak ja som na to zvedavý ako na tom. To som aj zjať, koľký odpovedia správne. A prečo nedávaš taký giveaway, že si to nechajú akože navždy, lebo takto je giveaway, dá sa povedať, že o niečom takého by si nejakomu požičal a on povedal, že no, tu máš len na 2 týždne a už a bez poškodenia to chce vidieť. Náhodou tam príde mačka, poškodí a potom, že vrátiš mi 28 euro. Pozri, keď, nie, ty si to úplne nepochopil, nevadí, uvidíš, ak to... Nepochopil vôbec. Nie, nepochopil si to. Mhm. Ako zatiaľ žijeme, ako keď som si všimol. Ja si teraz pamätám v hlave všetky moje storky. Keďže dneska sme šmolkovia, ak by som mohol dať nejaké šmolkovské vtipy. No ale, Loko, ty si to trošku nepochopil. Tá giveaway teraz bude len skúšovná, hej? Pretože chcem vedieť, že či... ľudia vlastne sa im tá myška bude páčiť. A možno po roku, možno po dvoch, neviem. Možno po niekoľkých mesiacoch. Uvidím. Tak možno pôjde giveaway, ktorá dá natrvalo tomu majiteľovi myšku, vieš. No najprv chcem vedieť, že či tá myška je dobrá. Že ti treba tým hráčom tú myšku. Jaha, že či to aj zaslúžia, ne? Hej, že či to vôbec budú používať. Chápeš? Mhm. Tak napíšte ten, ktorý je veľký gamer, akože taký, čo hrá najviac na počítači a no proste, ty budeš ho vykypeť veľko, ne? No však. Nech niekto napíše. Takže som zvedavý, že koľkým sa bude tá myška páčiť. Kde sme my? Ja strážim náš domov. Utočím. Niekto na nás utočí, dávaj pozor. Ináč, prečo nie sme poslovaní na diamantoch? Poď sa poslovať na diamanty.
Čakaj. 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 Ešte čakaj. Ešte čakaj. Ešte čakaj. 12. Tak tak. Už sme posledné 3 skupiny. Čo? Už sme posledné 3 skupiny. No, kde si? Tu si. Pozeraj sa, pozeraj sa, pozeraj sa. No, pozerám. Wow, wow, akože wow. Zázrak sveta, že? Mhm. Ďalší darček, bože, nemám na to darčeky nejak. No, oni sa tu bijú, jak takí Maďari. Ale... My si tu chillujeme, robíme veci. Ale ja tam pôjdem a prehrajú hneď. Je to vlastne... ešte žije. Hej, postavám cestu k diamantom, OK? OK. Ja neviem, kde oni majú posteľ, tí rúžoví. Oni ju majú až tam? Alebo kde sú oni? Ja ani neviem, kde oni sú. Bože, neviem. A tam, dobre. Ražby! Aha, jasne, jasne, jasne. Nebudem uderať, ne, otvorím si inventár. Ja som fakt chytý človek, super. A tom, aha, čo mám? No čo? Vieš čo strieľa Wizard v Clash Royale? No, viem. Máš Fireball, super. Áno, mám Fireball! Dobre, teraz by sme mohli ísť na rúžový. Na rúžu? Okay. Môžeš ísť zatiaľ, ja si pokúpim nejaké lepšie veci. Zatiaľ mám ich tak na hovno, že... Až. Takže teraz definitívne robím cestu k rúžovým a oni teda aj rúžoví budú mať prístup k nám, keby dačo. Neva? Neva. Takže keď nás zabijú, není moja chyba, ale tvoja? Bá tvoja. To už zrazu moja. Ale oni sa aj tak furt bijú s modrými. A teraz... Modrými? Teraz pôjdu na Aqua. Hej, až teraz ich zničili. Čína. Jo, tá rýchle rašuj, rašuj, rašuj. Vazmek. Alebo ja neviem, asi z Aqua sa bijú. Takže... Pôjdu už na nás. Ako tak. Už idú na nás. To je v tom. Hej. Ehe. Už sem ide. Typeček. No tak ale helpuj mi ne. Bum. Umrel som. Poď rýchle, už idú na nás. Idú. Ja som puto. Ja som im skoro zničil postel akože, ale tak... Dobre, no. Jasne, jasne. Ináč som si zase všimol, toto video zase bude totálne dlhé. Kde ho vieš? No, proste... No, ty si ho nezabil! Haló. Ty si Maďar, fakt. Ježiši Maria, ten Akilauru! On je cheater. Poď. On má Akilauru. Poď sem, kde si? Poď sem. Ideme na ňoho obidvaja. Uvidíme, že či nás dá oboch. On má Akilauru. Pozeraj. Nech hovorím, on má Akilauru. Digmorek, pozeraj, ma skoro zabil. Mám ho. Dobre. Super, konečne. Vidíš, ja ho dvaja ho dáme. Dvaja, hej, a tam ešte druhý. A mne zostali len dve HPčka, akože tak... Tak sa nahýluj a come on. Dobytky.
Už zase sem ide. Haló, uj. Ale nie, jeden, nie, ten druhý je slabý, s tým už som bojoval, ale... Umrel som. Dávaj pozor, ide. Čo to vidím? Ten je slabý. Pozor, zničil blok. Vidím. Ty si mu na to naletej telo, ty si taký maďar. Skús ho zhodiť. Prečo ja, však ty si tu ešte? A ty čo robíš? Ja som sa ešte teraz spawnol. Dekosvaja. OK, dali sme ich rush beat. No, ja som sa preboval ku ním, ale už som umrel. What? Už sme to akurát zničili postel. Aha, ešte aqua, akúňa. A mňa si nechal v obklúčení. Ty si taký... Pomoc. A mňa nahájajú túto oči. Ja už som umrel a samozrejme už musíme aj končiť. Takže pokiaľ sa vám dnešné video páčilo, dajte like, dajte odber. Skúste tu giveaway, hej. Samozrejme, jedného dňa príde to, že natvrdo pôjde ku niekomu, natrvalo. A samozrejme, tešte sa na to. A skúste, zatiaľ si ideme otestovať tú giveaway, že či vám bude dobrá, ja som ju neskúšal. Takže... Pokiaľ sa vám dnešné video páčilo, dajte like, dajte odber, bol tu so mnou Loko, bude v popisku videa na jeho kanál a budem sa tešiť u ďalšieho videa, takže zatiaľ čau.